Čaute všetci, vítam vás Morfearista v ďalšom videu. Dneska som si pre vás pripravil špeciálnu vec, ktorá bude dosť vynikať v našej starožitnej zbierke. A je to legendárny gramofón His Master's Voice. Je to model 101, ktorý sa vyrábal v roku 1926 až 27. Tak to vyzerá, je čiernej farby, ale existujú aj rôzne špeciálne farby, ktoré sú o mnoho drahšie, ale teda originál čierny. Zvonka má takúto takýto otvárak, jak kufor. Z boku má takto na ihly, držiak prenosku. Tak. A keď si ho otvoríme, tak môžeme vidieť krásny gramofón, ktorý má dokonca aj rýchlosťový merač, že si môžeme upraviť rýchlosť. Má tu prenosku, tuto má dokonca ozvučnicu takú lievkovú a to je sada originál Extra Loud Tone, originál His Master's Voice, takto ihly. Má miesto aj na krivku, ktorú si môžem vybrať. A dokonca má miesto aj na platne. Tam si môžem uložiť platne a ísť na piknik niekam. Tuto z boku má takto dierky. Tam je závit. Čiže ideme zazavitovať kľuku. Tak, dobre. A teraz už máme pripravenú kľuku na natáčanie. Ideme si ho natočiť. Popri tom, ako ho budeme natáčať, by som chcel povedať, že tento gramofón bol vyrobený v Anglicku, teda z roku 26 až 27 a má dokonca aj takto ozvučnicu, ktorá je síce krátka, ale v modeli 102, my sme sa zvojili 102 modelu, sa už lievik takto zväčšil na celú veľkosť celej tejto strany, takže už bol zvuk trošku čistší a jasnejší. Dobre, gramofón už máme natočený a veľmi cool vec na tomto gramofóne je, že predsa nemá brzdu. Tak ako ho asi roztočíme? Stačí len posunúť ihlu, gramofón sa sám začne točiť. Môžeme dať ihlu. Je počuť, že to je originálny zvuk. Je to dosť hlasné, keďže je tá ihla extra hlasná, tým, že sa to meralo podľa tvrdosti. Keď ste mali mäkkú ihlu, tak ste mali tichší zvuk a keď ste mali tvrdú, tak ste mali takýto hlasný. A keď chceme zastaviť platňu, tak stačí len nadvihnúť prenosku a automaticky sa takto zastaví. My ho musíme nechať vytočiť, aby nám neurobila galibu struna. A teda tento gramofón je môj prvý originál His Master's Voice a jeho zaujímavosťou je, že tento gramofón bol prvým modelom His Master's Voice, ktorý priniesol prenosnosť, takže ste si ho mohli zobrať hocikam a bol dosť praktický. A samozrejme ešte pred gramofónom His Master's Voice model 101 boli gramofóny ako veľké kusy nábytku, ktoré teda sa nevedeli prenášať, ale týmto modelom prišla mobilnosť, takže ste si mohli zbaviť gramofón a ísť, na piknik.
Tento gramofón som kúpil na Bazoši od jedného veľmi milého pána, u ktorého som bol a ukázal mi jeho zbierku, má tam tiež veľmi pekné veci. Veľmi mu za to ďakujem, pozdravujem ťa, ak pozeráš toto video. A ja by som povedal, že toto je z tohto videa všetko. Tento gramofón je prvý originál, z čoho som veľmi rád a veľmi ďakujem za jeho kúpu. Takže ďakujem, že ste sledovali toto video. Zdravím ťa, ak pozeráš toto video a pekný deň.